John Hamill, Mercy, Mercy, Mercy. Vážení priatelia, dovolte mi, aby som v prvom rade poďakoval Pálovi Lamperovi za krásny hudobný vstup na začiatok našej 112. výstave v Galérii na Telnej. Dneska máme tu česť vidieť skvelé grafiky od Stana Trochu, ktorý prezentuje svoju tvorbu, a to, čo zakrátko uvidíte na streamovanej prezentácii, nám dneska povie pani kurátorka Katarína Sokolová, ktorá bude taká láskavá povedať pár slov o autorke a jeho tvorbe. Táto výstava prezentuje posledné obdobie tvorby Stanislava Trocha, teda sú to roky 90. až začiatok rokov 2000. V tomto období nastal veľký zlom v autorovej tvorbe a z malých formátov čierno-bielých grafík v technikách hĺbkotlačových, ako je LED, akvatinta, suchá ihla, prešiel k väčším formátom, a to v úplne inom grafickom prístupe. To sú výškotlačové grafické techniky, farebný drevorez, ktorom absentuje čierna. Ak náhodou sa čierna na týchto maliarsky vyznejúcich grafikách objavuje, tak je to farba podkladu, teda papiera. Túto tvorbu si autor vytvoril, skoncipoval na základe sympózia vo Fínsku, tvorivého grafického sympózia, kde bol inšpirovaný jednak svojimi kolegami, ale aj tou tradíciou fínskeho drevorezu. A keď sa vrátil, tak hľadal svoju cestu v tejto technike. Ako môžeme vidieť aj z tejto výstavy, našiel si veľmi originálnym spôsobom
zo začiatku ešte nadviazal na tie figurálne ľudsko-zvieracie hybridy, ktoré môžeme vidieť tu za nami ako stojíme, ktoré sú takou metaforou negatívnych vlastností, negatívnych životných pocitov aj reflexí, ktoré každý z nás asi v každom čase zažíva. Potom postupne prechádzal k takej väčšej znakovosti. V svojich grafikách vyjadroval sa symbolmi, ako je oko, loďka, ryba, teda nejaké také archetypálne tvary a nakoniec prešiel k abstraktnej tvorbe. Tá abstraktná tvorba, ktorú vidíme zase oproti, v tej časti oproti nám, tie vytvoril zo starších matríc, ktoré neustále viacnásobne prebýval a neustále obtláčal. Každú jednu, lebo pre výškotlačové grafické techniky, pre každú farbičku sa musí urobiť osobitná matrica, čiže tieto jednotlivé farebné matrice neustále prerezával, prerýval, násobne ich tlačil, až vznikli grafiky s maliarským efektom, neskutočne krásne, štruktúrálne. Zdalo by sa, že je to vec náhody, je to vec nejakej expresie v štýle à la Pollock, Jackson Pollock. Nebolo to tomu tak, ale ani od Jacksona Pollocka celkom nie. Je to veľmi kontrolovaná, premyslená kompozícia týchto diel. Ak by som ešte na záver mohla povedať niečo o Stanovi Tropovi, jeho tvorbu vlastne nevyplňa len výtvarná tvorba, ktorá je ale jedinečná, osobitá, lebo napríklad ten spôsob procesuálny, ako sú tie abstraktné diela, tak to nemá u nás v období a možná vo svete by sa niečo našlo, ale neviem o tom. Ale Stanislav Trop bol aj teoretik, bol aj výtvarný pedagóg, teoretik výtvarnej výchovy. Je autorom viacerých monografií, učebných textov, konferenčných príspevkov, vedeckých štúdií. Bol neskutočne invenčný a vo všetkom vedel nájsť ten jadrný problém. Takže všetko posúval dopredu. Venoval sa knižnej tvorbe, knižnej ilustrácii. Jeho dielo je naozaj veľmi bohaté, že tak krátky život toho stihol naozaj veľmi veľa tej obdivuhodné. Takže snáď ešte toto by bolo treba doplniť, alebo bolo treba doplniť k osobnosti. Veľmi pekne ďakujem pani kurátorke za jej slova. A teraz by som poprosil vás, keby ste boli takí láskaví, pán Sokol, aký ste mali zážitok s autorom. Určite ste mali veľa príbehov, veľa osobných. Bol to váš kolega. Ja som Stana Tropa poznal, som už spomenul hneď po ukončení vysokej školy a náš vzťah nebol jednoduchý, my sme boli väčšinou v sebe a naše výmeny názorov, ktoré mohli niekomu znieť ako hádka, sa často presťahovali v spoločné výstavy, takže keď som si robil po Stanovom nešťastnom odchode takú rekapituláciu, tak som dostal číslu 70, my sme mali spolu 70 výstav. Či už v odvojici, v trojici vždy sme zapájali aj nejakého sochára, alebo to boli kolektívne výstavy grafické doma v zahraničí. Ale nazbieral sa tento počet. Samozrejme, jak sa to diskografia naša bola oveľa bohatšia, ale tých 70 titulov nás spájalo a ja som strašne šťastný, že sa táto výstava uskutočnila. Jednak po dlhom čase znova vidím jeho práce a som vždy tak trošku na niekoho mi to pripomína tie naše spoločné výstavy. A táto výstava sa tak trošku ťažko rodila, lebo viete, čo všetko sa vo svete deje a odkladali sme ho najprv jednak na druhá, nakoniec sa nám to konečne podarilo a som veľmi šťastný, že tu môžeme byť a sprostredkovať vám tento obraz. Veľmi pri tejto organizácii tejto výstavy pomohol Ďuro Šufliarský, bez ktorého geniálneho výberu. Spoločný spolu s Máriom Tropovou, takže je to celkom pravda, že... Ale Stano má neskutočne veľkú tú grafickú tvorbu a vybrať práve toto a toto tak ako sadlo na tej galérie, tak to naozaj bolo... Vybrali sme a je to tu.
Takže ja dám ešte slovo Ďurkovi, lebo on sa tiež zaslúžil o toto všetko, nech sa páči. Ďakujem, ja by som len povedal, že toto je výstava, ktorá je spoločná, lebo tu naozaj pán Trop robil vo Zvolene, pracoval na základnej umeleckej škole nejaké obdobie a vďaka tomu a je tu zástupca základnej umeleckej školy vo Zvolene, ktorá je spoluorganizátorom tejto výstavy, ale zároveň je aj ART, ďalšia organizácia občianskej družiny. Takže ja by som poprosil za základnú umeleckú školu pár slov. Stáno pôsobil na Zúške na Nádvornej od 97. do roku 2000. Bol také oživený, pôsobil ako externý učiteľ a vniesol takú iskru, také oživenie, uvoľnenie. On si samozrejme popri tom robil aj svoje kvázi vedecké práce, písal skripta a tak ďalej. Využíval na to vlastne aj práce žiakov a tie vlastne zapracoval do svojich skript a do svojich prác. Na pôde Zúšky sme robili cez NPC, s ktorým on spolupracoval aj niekoľko workshopov, ktorých som potom aj po jeho tragickej smrti asi dlho ešte pokračoval, lebo boli rozbehnuté, takže som ich dokončil. A vlastne my sme sa hlavne v tom čase jeho pôsobenia na Zúške zblížili ľudsky, profesionálne a som veľmi rád, že som mal to šťastie ako s ním spolupracovať, stretnúť ho, rozprávať sa s ním, byť s ním. Ďakujem. No samozrejme je to veľmi smutné, že ho tu nemôžeme privítať, ale môžeme privítať pani manželku s dcérou, ktorí prišli a ktoré poskytli tieto umelecké diela, ktoré tu na dneska môžeme vďaka vám vidieť. Takže ďakujem a keby ste boli také láskavé a povedali pár slov. Ďakujem pekne. Hovorili ste tu o tom, že už sa nemôžeme stretnúť, samozrejme nie. Niekedy sa mi to zdá krátko, že to bolo len včera, keď odišiel, a niekedy sa mi to zdá, že už to je strašne veľa rokov. Je to ťažké. Veľakrát rozmýšľam, čo ešte všetko pekné a dobre mohol urobiť, ale bohužiaľ taký je život a nedá sa zastaviť to, čo nás čaká každého. Ja by som chcela veľmi pekne poďakovať predovšetkým pánovi Klementovi, že nám umožnil urobiť takúto výstavu, lebo musím povedať pravdu, že veľmi ťažko sa hľadajú priestory a možnosti na urobenie výstavy v týchto časoch. Nie len v týchto koronových časoch, ale my sme vlastne tu o tej výstave už hovorili vyše roka. Pred vyše rokom sme to začali robiť. No, v Bystrici sa nám nepodarilo nejako získať priestor, tak som veľmi, veľmi rada a vďačná, že sa to dalo urobiť. Chcela by som sa veľmi poďakovať hlavne Milanovi, Jurajovi, ktorí skutočne veľa úsilia a nezištného úsilia vynaložili na túto výstavu a veľmi mi pomohli. Sama by som to určite nezvládla. Chcem sa takisto poďakovať Katke Sokolovej za kurátorstvo tejto výstavy. A som rada, že sa uskutočnila táto výstava. Hlavne ešte v tomto, že sa to stihlo v tomto roku, kedy by Stano mal 70 rokov. Ďakujem veľmi pekne aj pánovi hudobníkovi. Potešenie samozrejme na našej strane, že máme možnosť vidieť a prezentovať túto krásnu výstavu ďalším ľuďom, ktorí ju môžu vidieť v priebehu tohto a budúceho mesiaca. Takže pozývame všetkých na prezretie si týchto vytvarných diel, ale možno, že ešte by ste chceli povedať pár slov, vy, nech sa páči. Tak ja tiež veľmi pekne ďakujem vlastne otcovým kolegom a samozrejme aj priateľom, ktorí s ním vlastne trávili ten profesionálny život a samozrejme my ako rodina sme ich tiež poznali, ako sa s nimi stretávali.
najväčšiu časť tej tvorby otec stvoril na chalupe, vlastne, ktorá bola v Tureckej, pod Krížnou. To bola taká jeho srdcovka a my sme mali známu a vlastne s bratom mali možnosť tú tvorbu vidieť ako priamo zvnútra, lebo otec ako tvoril vlastne tie matrice, ako ich prerezával, tak by som trávila čas u neho na ateliéri a vždycky sa ma pýtala môj názor, že sa mi to páči. Takže to je taká zaujímavosť na ten ateliér bol vlastne takou jeho tiež vlastne tvorbou, lebo si ho pristavil k tej starej chalupe a trávili sme tam vlastne veľa času celé víkendy počas vlastne asi 20 rokov, ako sme tú chalupu vlastnili. Takže bolo to tam veľmi pekné a bolo to proste pre neho taký priestor, v ktorom veľmi rád tvoril. Aj my radi spomíname na Turecku. Ďakujem veľmi pekne, takže povedal by som ešte pár slov. Jedná sa o to, možná, že budem trošku poviem takú parafrázu, vzhľadom k tomu, že sa táto vec streamuje a že budete mať možnosť vidieť verejnosť túto výstavu a komentovanú výstavu na našej stránke v Galérii na Tehelnej, tak by som si dovolil povedať, že sme online, teda sme. Takže budem strašne rád, keď sa budete pozerať, sledovať nás a dáte nám lajky, prípadne nám poviete svoj názor. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým zúčastneným. Ja by som ešte pred dokončením povedal, že máme tu ešte malé performance a to je podpísanie nás, čo sme tu, na tabuli, ktorú máme pre vás pripravenú. Takže ja si to zoberiem. Poprosím najprv vás vybrať si nejakú farbu. Možná, že by sme to mohli ukázať do kamery, nech sa páči. Ďakujem. Máme tu ešte aj zelenú. Ďurko, poď. Modrá je dobrá. Takže ďakujem. Ďakujem vám. Ja by som ešte povedal, že po skončení tejto výstavy nás čaká ďalšia výstava v januári. Samozrejme všetci budete vítaní a budete informovaní kedy a o koľkej. Takže ešte raz, bude to pani z Prahy, Viktória, má ťažké meno, nechcem ju jej skomoliť, ale bude to ďalšia, bude spoločná výstava s Luciou Maňkovou, myslím, že teraz Naďová. Takže tieto dve dámy sa pripravujú na ďalšiu výstavu, ktorá bude v budúcom roku. Ale môžem povedať, že budúci rok máme ďalšiu výstavu, ktorá bude Slana Sokola, ktorá sa dožijeme sa určite a malo by to byť pred letom. Myslím, že jún. Taká bola to. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a teším sa, že to dobre dopadlo. Ďakujem.